Pri príprave orgovánového sirupu postupujeme nasledovne. 100 g kvetov orgovánu, nasypeme na to nakrájané citróny, nakrájal som 2 kusy a zároveň som ich aj zbavil kôry. Zbavil som ich kôry z toho dôvodu, že nechcem, aby v tom sirupe bolo až tak cítiť ten citrón. Chcem, že by viac vynikla vôňa orgovánu. Zalejeme vodou. Necháme luhovať 24 až 48 hodín. Miešame, kým sa cukor neroztopí. Keď začne vrieť, horúce prelejeme do fľaše. A nakoniec som sa tu rozhodol sterilizovať vo vodnom kúpeli. Z celkovej dávky mi vyšli 4 fľašky.